Sme v Šintave, sme pred budovou základnej školy s materskou školou, ktorej ZSE darovalo fotovoltiku. Táto škola vedie deti aj k prepojeniu s prírodou. Majú tu komunitné záhrady, kde obnovili pestovanie ovocia a zeleniny na školských políčkach. A teraz sa poďme pozrieť, ako takáto záhrada plná živej energie funguje. Dobrý deň, deti! Mám na vás nejaké otázky. Zostaň! Čo má fotovoltika spoločné s týmito rastlinkami? Obidve využívajú slnečnú energiu na tvorbu energie. Rastliny na fotosyntézu a fotovoltika na výrobu elektriny. To je úžasná odpoveď. Mňa zaujíma, či je slniečko pre nás rovnako dôležité ako pre tieto rastlinky. My ho potrebujeme na imunitu, vitamín D a rastliny na Fotografiu? fotosyntézu. A kto potrebuje to slniečko viac? My. Prečo? Lebo my potrebujeme z viacerých dôvodov. A tie dôvody sú... A ešte piaty? Ďakujem. Tie spôsoby využitia tejto slnečnej energie sú napríklad aké, detičky? Solárny ohrev, zelené strechy, sušenie ovocia a byliniek na slnku. A to slnko vlastne dáva energiu tým fotovoltickým panelom a my na tie fotovoltické panely nakrájame zeleninu a ovocie. Nie. My to doma robíme tak. Ja som si všimol, že v otázkach slnečnej energie máte jasno, tak teraz sa poďme pozrieť, ako sa staráte o vašu záhradku. Ja tu mám pri sebe prvých ekohrdinov záchrancov vody. Tak nám povedzte, ako taká záchrana vody funguje. Šetríme vodou nielen kvôli peniažkom, je to aj ekologické. Zberáme dažďovú vodu do tejto nádoby a potom s ňou polievame našu záhradu. A vaše pani učiteľky sa kúpu v tej vode? Nie. No tak potom nič. Vy púšťate dažďovú vodu nejakým kohútikom? Aha, do krhly. A potom zalejeme kvetinky vodou. Máte nejaké konkrétne krhly, alebo máte nejakú špeciálnu? No napríklad tieto zelené. Môžem sa aj opýtať niečo krhly? Ona rozpráva? Krhla, potreboval by som vedieť, že koľko sa vody do teba zmestí. 10 litrov. 10 litrov? Ja mám pri sebe ekohrdinov, ktorí sa volajú kúzelní opatrovatelia. Čo je vašou úlohou ako kúzelných opatrovateľov? Čas roka okopávame a likvidujeme škodcov. Vytrháme zelinu a dáme ich do kompostu. OK, vy tú záhradku aj hnojíte niečím? Nie, Vy máte takú fantastickú zem, že nemusíte hnojiť. nie, nemusím. To je perfektné. Ja sa presťahujem do Šintavy. Idem na to. A ja sa teraz približujem k ekolikvidátorom. Rastliny, ktoré sú už také zhnité, tak ich dáme do kompostu, aby sme mali hnojivo. A s ním sa hnojí pôda. Čo je toto? To je ten kompost? Keď si ošupeš banán, tak potom tú šupku odnesieš sem? Normálne to hodíme do normálneho koša. Šupku z banánu. No tak možno, že by sa tu uživila celkom tá šupka z banánu. A čo je tu ešte okrem sena? Ja by som sa pozrel. Nie, nič tam nebolo. To som sa iba nalakal. Nič je to v poriadku. Není tam voda. Nepršalo. Tak prš! Ak chce k zdravému životnému prostrediu prispieť aj vaša škola, kliknite na www.zse.sk a získajte fotovoltiku od ZSE zadarmo. A možno, že sa najbližšie uvidíme aj na vašej škole. Tak, čaute! Ďakujeme se, perfektné, deťaše.